Ahojte, všetci moji sledujúci, no. Dneska vám poviem, ako by ste mohli zazimovať vaše hlodavce. Napríklad takto, že búdkou, a do toho narvete piliny a seno. Alebo takýmito tiež kartónmi, papierovými rolkami, aj papierom a handrami, tričkami, rukavicami. Ale jak ich máte vnútri, no tak lepšie je to tými pilinami určite. A aj tým papierom, no aj tričkami. Dnes vyjde zase všade, na Snape, aj na Instagrame, aj na YouTube. Zase fotka maličkých, len ich musím nájsť, lebo si ich fakt, že veľmi dobre zakutrali. Tuto, kde si by mali byť tie maličké. A toto je ich mama. No, toto je konkrétne mama vrhu 3. Vrch 1 a 2 už boli rozdelené na samcov a samičky. Tuto máme samičky. Samičiek je 7 a samcov je 6. Prejdeme tuto na samčikov. Tí sú v takom menšej klietke. A tí majú väčšinou takéto telovo-biele sfarbenie, telové alebo biele. Ešte, jak som hovoril, že nebudem ukazovať len potkanov, tak tu mám korelu a za ňou druhá. A ešte tuto mám ďalšie maličké. Tie sú všetky zahrabané. Aj takto to môžete využiť. Dáte tam celý kartón a tie piliny, po prípade to seno teda, alebo tie rukavice. Ale ešte vám ukážem tie rukavice, aj to môžu byť fakt, že staré rukavice, aj staré handry. Hranie sa s kohútom. A ešte vám ukážem škrečky. Tuto mám veľkého, sírskeho. Dole spí. A tuto mám džungalských a roborovských.
toto je džungalský. To je Sibírka. Má také meno. To je môj najstarší škrečok. Tuto mám mláďa. Bobík sa volá. A toto sú teda džungalský a vzadu mám roborovský. Počkajte. Tak. Takto vypadajú roborovsky. Tí sú o mnoho menší a sú len jednoho sfarbenia a to je čierno-hnedý. A tak nezabudnite dneska pozrieť, bude aj videjko o tých mladých potkanoch. Tak čau.